Tam je. Tam je napísané. Huba buba, ešte raz prečítaj, čo tam je. Čo tam je napísané? Pochotíš s ním. Jak da ho Igor rozbíli. Krásne. Hurá. Budeme spievať. A čo? A čo budeme spievať? Je tam Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Datka. Happy birthday to you. Živio. Počkaj. Ale Datka vie sama tancovať. Dobre, jak ti dala? Daj mi torty. Neviem, kde je ten znak. A to je ten stokatý. Daj mi tortičku. Strápatý je? Čo? Strápatý zombie krtko. A ty kde máš čiapku, Datka? Daj mi trošku. Neviem, kde je. Celého kyslá konca. A dedo najlepšie na tom je. Má strategickú polohu. Už sa nesmejeme. A ešte raz, čo tam je napísané na torte? Nemáme nič, čo by napísalo Krásne. Hurá. Hurá! A 3 ročky má. Živio, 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 živio. Veľa rokov, veľa rokov, veľa rokov, živio, veľa rokov, veľa rokov, veľa rokov, živio, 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 živio. Tak. No a teraz porezte tortu. Ja neviem, kde je fotek. Bo už čokoladejšia to chodí, tak už ja tak mám na ňu chuť. S banánom, čokoládová. Teraz príde. Nie, s kiwi. Jo, tak nie. Odrežeš mi tortičky. Odrežeš mi tortičky. Babka ide rezať. Menšie, bo sú veľké. Ja to prerežem takto. Tak ty si už urobila prvý najdôležitejší raz. Áno, Datka mi pomáha. Tak. Môžeme, pap. A ešte nie. No už bude za chvíľku. Môžeme papať už? A priprav tanierik pre každého a babka odreže každému kúsoček. Tu máš. Jeden tanierik si prosím. Pre koho? Komu dáme Pre prvému? tatíka. A dedo mal toho Nikolka. Nech sa páči. Od dnes nedá minúsiť, bo sa tu máme. Tak, teraz. Druhý tanierik. Pre Igorka. Čo je? Čo je? Čo sa stalo? Veľký kus. No? Tak. No ukáž aký. Nedaj veľký. Ukáž aký. Dobre. Tak, ktorý? Tebe teraz veľký kus režeme? Tento veľký kus, no dobre. Pusti ma. Všetky auta boli pootvárané. No a? A pršalo. Je prší, aha. Aj tam si zazipsovala. Mamka, ty poď rezať. Ty poď rezať. Datka chce? Veľký kus. Ale Datka nemôže nožikom. Nemôžeš nožikom. Počkaj. Pozri, aký nožik. Ty môžeš s detským, moja. Ty môžeš s detským. A... Poď tu ku mne. Veráška, pozri, tu mám krtka. Nechaj. Nechaj, ona nie spala, to ona ostala. Rýchlo, teraz porež. To sú emócie. Вона ще злості боротися і Ай. то. O, ona nie. Ні, бо вона все A potom nechaj, nerežeme. Ona bude vidieť, nerežeme. No poď ukázať, aký. Vôz, daj veľký na tanier. Daduška! Tak daj talú štvrčku a hotovo. Hej, daj tam štvrčku. Daduška! Kto má veľký Pozri, aký kus? máš veľký kus. Daj na tanier. Poď sa pozri, aký máš veľký kus. Aj to svedčí. Ty vole. A ja jej odniesiem. Ty tu odrež. Daduš, toto keď zješ tam. Ten je pre... Pozri, aký veľký kus. Ten pre Dadušku.
To nie, prečo? To je pre Taký nás. veľký kus. Ona chce toto veľké, ona nechce to krajalo. A to jak dáš? No, ona je toto jaká. No Daj, nie, ktorý kus bude predávať? A tento potom či bude? Ona nechce, aby sa rozkrajala. Veľký kus. No, tak ti dáme, tento ti dáme. Tento bude tvoj veľký To kus. je ten strm, ten. No to tento mají. No dávaj, Maj. No, Neťahaj. počkaj, babka pomôže, dobre? A ja ti pomôžem, dobre? No, máš... Ty si veľká, Dačka ti dala veľký. No. Dačka ti dala... Môže, ty môžeš, pap. Tak veľký. no. Máš privileg, nemám ho. Daj. Tak. Máš veľký kus. A tento komu môžeme dať ešte? Ďakujem. A komu ešte dáme? Ale ja tu mám ešte aj kišvakonta. Kišvakonta si chceš nechať, ne? To je môj. A túto komu dáme na tento tanierik? Pre mňa. Detkovi dáme? Tak. Tretíkrát. Daj tam tanierik. No daj tanierik babke Marienke. Tu daj na tanier. Daj! Ide pre Babke Marienke. Odnesieš ty sama? Ale to sa prelamuje. Pomaličky. Dobre. Mojo zlatko. Bože, veľký kus. Sa páči. Tento. A taký si veľký mi doniesla. Na tento zostal komu? Papaj ho. Dacka a tento maličký kúsok komu? Pre mňa. A tatíkovi si dala aj mamke. Ja už mám. Mám. Tento daj mamke. Dacka. Jaký mamke dáš? Dacka, tento odnesieme rodičom, dobre? Páči. Ďakujem. Sa páči. Babke, A babka nemá, budete mať spolu. babka nemá tanier ani Sa dacka. páči. Na duška. A Dacka. detko má Nech sa kurka. páči. Maja, ty máš také rozbombardované, ty už len prstami, že? Nie? Tak rukou. Ako chceš? Detkovi Tu je ešte jeden. Krtka, ty máš A odtučované. ešte mamke a tatíkovi sme neodnesli. Odnesieme mamke a tatíkovi. Toto je komu? A tvoje je toto. Mamka a tatíkovi. Daj to močko. A ja A nemám toto dáme Ani babke. babka nemá, ani Euke? detko nemá. A ty máš tento veľký. Ja mám. Poď, zober, bo ja som nevládzem. No a teraz Ďakujem, Puzinku. Dobre. Duda Muda, Buď na druhý. ty môžeš papať tento celý. Ja budem. A ešte Ocko. Ocko, to je Ocko také čo? Ja mám. Pozri, ja mám. Detko nemá, daj detkovi. Dáš mi. Dobre. Nie, masky z lakonda. A jaký výborný, nie? Papa. Dáš mi kvetinku. To je najdôležitejšie. Ja mám Lepšie mať kilo diamantu, jak tomu pšenice, nie? Tento zostane. to ti poviem, že je to lepšie. Áno, to je celé Kilo tvoje. diamantu určite. Môžeš mi si To neviem, či všetky To je diamanty zadarky, ne? veľké na svete majú kilo. No. No. Dobre je. No možno aj, ktoré nie sú ešte. Dáme Dáme. si No, dole. tak To nemá Dáme lyžičku dole. ešte. To nemá lyžicu. Môže vypnúť? Zapálky deťom nepatria do rúk. Tak, ďakujem. Kto si prosí lyžičku? Ha? Mamka, ty čo? Ja mám, Ha? ja mám to takú veľkú. Z toho nie. Nechceš? Sama papaj. Sovienka, nechceš? Ty, papa. Tady nie. Nie, ona má celú polovicu, čo ty? Ale že idem. Tá, ručičkou. Papa. Tak mi donies, tak mi chyť. Čo? No čo mi dáš? Tá, mi daj. Ja mám toho veľa s Linko. tebou. To je jaká výborná. Kto má narodeniny? Mám. No? To je Ončo. Kto má narodeniny? Ona to tak úprimne prežíva. Táto paráda. U nás v byte Vlado Čema zrobil veľké akvárium 250 litrové, lebo pstruhy tam chová. Paráda. A- U vás. Hej. Daduška, A, mamka tá u vás nevidela, už ako teraz. si tancovala. Ej, A one, a Datka prišla to tu dneska pozerala sa do oslavuje toho a pľúvla do toho. Dala nebiskám šminku. Sa pozdravuje, kto sa teší na hračky, lízanky a žuvačky. A to potom si berú do bytu, ne? Hej.
Kresby, cukríky a kvety. Ručky hore. Sláva, sláva, všetci blahoželáme ti. Tra la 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 la, každý rád sa s tebou hrá. Tra la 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 la, dnes tu bude zábava. Ja kontrolujem každého. Tak. Odhryzni, poriadne, poriadne. Ja viem. Aj ty to Uznala si? My teraz. No, Pozri, akú sa... ty musíš papať celý tento kúsok. Nie, dobré je. Krásne. Chceš? Kde je kačko? No, detko spapa. Kde to spapal teta? A? Dáš tortičky, chceš? Co, konfiškuješ? No to si tiež spapali. Ale jednu labku babka spapala, druhú Maja. A hlavu? Davka. Ňam. Ide krtko dokola. Zombie. Ťažká je. Zombie krtka.